Dobrý, môj deň, Roman, ja som tu nový. On je nový, on je Roman nový. Dobrý deň, on je s nami, a môže ísť s nami. Dobre začína tento ročník 25, začíname na tejto maďarskej gumi. Ideme do doboju, rýchly presuň, natáčame po ceste. Ako býva zvykom, k ďalším vstupom sme sa už nedostali. Ponáhľali sme sa cez Maďarsko a Chorvátsko až do Bosny. K ubytovaniu sme prišli už po tme, našťastie bez dažďa, zatiaľ. Sme v Bosne, smerujeme do Bosnaru. Ráno sa nám nepodarilo urobiť žiadne nahrávky, lebo tak rýchlo, že sme sa snažili odísť Užička, aby sme čím skôr sa dneska dostali do Tudvy. Boli sme v takých malých chatkách. Uvidíte na fotke malé chatky, príjemná reštika, taká rybárska reštaurácia, super polievku tam mali. A takto tu stojíme, Marian tankoval a najmenšiu nádrž, tak musí tankovať každých 100 km a tak už sme si zvykli na ňo. Tuto sa rozdávajú nejaké lieky, lebo všetko ich bolí, starí sú, polamaní a cestujeme. Odchod z reštaurácie bol zaujímavý, všimli sme si, že nás sledujú policajti. Čakali, ktorou cestou sa vydáme, avšak nerátali s tým, ako dlho sa Filip zvykne baliť. Tentokrát som to robil účelovo a našťastie nevydržali a išli iným smerom, ako sme sa nakoniec pohli. Na hraniciach nám skontrolovali doklady, že Marian? V tejto chvíli ešte nemal poňatia, že ich nemá platné. Niekto selfie, niekto prestávka na čuranie, ale hlavne nádherný výhľad na Kotorský záliv a radosť dnešných pekných ciest. Ako minulý rok, tak aj tento sme sa zastavili v našom obľúbenom harliackom pube v Budve. Tu vidíme Krocana v jeho prirodzenom prostredí, ako zisťuje množstvo vzdušnej vlhkosti. Tu sme sa dostali do takéhoto kraja. Teraz to nahráva, usmej sa. Servus, delajte. Servus môj, servus, ahoj, ahoj. Ahojte, zakývaj, hej. Z konštatovania Krocana vyplynulo, že najbližšiu hodinu a pol si budeme užívať slnečné počasie.
potom to prišlo. Tak sme zastavili, lebo nám tu trošku začalo pršať. Tak sa schováme pod stromami a chudák Ujo Filip čaute. Potrebuje ísť ešte trošku pokropiť. A inak pekne je to. Ako môžete vidieť, vzadu len ja a Marian si obliekame nepremokli. Ostatná posádka si myslela, že je to len dočasná vzdušná vlhkosť. Ja som si naozaj myslel, že je to len jemný dážď. Mýlil som sa. Ja som videl snehovú predpoveď, ale vy ste mi neverili. My traja sme boli mokrí, zmrznutí a všetci boli na mňa naštvaní, čo som to vymyslel za trasu. Mali sme ísť popri mori, teple a nie sa trepať do upršaných kopcov. Práve sme prekročili albánske hranice. Nervozitu z najhoršej cesty, akú sme zažili, vystriedala radosť cesty SH20, ktorá sa pred nami otvárala. Sem som sa chcel dostať už od začiatku plánovania tohto ročníka. Teplota vzduchu stúpala a s ňou aj naše nadšenie z cesty a samotnej krajiny. Tu sa kroca nenapadne pridáva k prednej letke. Neskutočný pohľad na krajinu a tie zákruty. Čistý sen. Stále som očakával auta v protismere, ale našťastie žiadne nešli. Za to kameňov rozhádzaných bolo dosť. Sem tam kravy, kone a iné zvery na ceste. Aha, bratši Češi, samozrejme mi napadlo ich dobehnúť a trošku sa s nimi pohrať.
Ja, už ich máme. No povedz, kde sme, čo sme, jak sme. Nachádzame sa asi v Albánsku. Majú tu takýchto vtáčikov na lejke. Naozaj nádherné prostredie. Jedno z najkrajších asi, aké som videl. Cesta špičková, sem tam nejaký kamienok, sem tam nejaký osol. Najhoršiu cestu v živote vystredalo, to je jedna z najlepších. Ale mal som najkrajší horský prechod off-road s Harleyom 400 kg. To bolo tiež zaujímavé. Takže jazdiť ako na kroske s Harleyom, to není len tak. Snáď efekt nebude. Odtiaľ sme prišli týmito cestičkami tu dole pri tej rieke na túto výhliadku. Chalani majú nejaké hotdogy. Pokračujeme na Skadar. Odtiaľ sme prišli. Zobudili sme sa do upršaného rána v Albánsku. Navštívili sme vedľajší hotel, kde nás ponúkli výdatnými raňajkami. Stále sme sa nedržali nášho plánu a už od Bosny sme utekali pred búrkou, ktorá nás tlačila stále viac na juh. Útek pred zlým počasím nás zahnal k pohraničiu Albánska s Gréckom. Keďže sme mali veľmi dobrý čas a ešte kopec síl, padlo rozhodnutie, že ideme do Grécka. Bol to Filipov nápad, ale Romanov plán už od začiatku.
Albánsku bez problémov zažijete dopravnú zápchu krávských automobilov. Toto za nám kde stojíme, ale svetlo, že sme králi si byli. Že budú viac. Pri sa ako ešte. Radosť. V duchu som si vravel, ešte sme ich s Romanom nestretli v tuneli, lebo by sme z nich narobili stejky. So look in my eyes and burn alive with truth. I'm a wild child, come and love me. I want you. My heart's in exile, I need you to touch me. Braňovi v Albánsku začala motorka vypisovať chybu a strácať výkon, takže musel zvolniť svoje tempo. A pravidelných intervaloch na odporúčanie servisu mazať chyby. Tak sme mazali a mazali. Tu Marianovi colník oznámil, že nemá platný občiansky. Ale nie moc, len rok. Našťastie mal pri sebe pas, tak šikovný colník chcel od neho aspoň zaplatiť pokutu. To sa s ním Marian začal hádať, že má platný doklad. Nakoniec to Greg vzdal a pustil ho. Roman, to je Dunaj! Filip má čuch na výborné podniky a našli sme ho. V tomto bare sme v priateľskej debate s majiteľmi sedeli skoro do rána pri tradičnom múze a plných tanieroch jedla. Braňo kvôli problémom s motorkou sa musel od nás odpojiť. Dohodli sme sa, že sa stretneme v Meteore. My sme neváhali a púštili sme sa po okresných prázdnych cestách. Currents only pulling me down. It's getting harder to breathe.
Sem tam nejaká diera, sem tam zo pár kameňov, no proste nádhera. Going back down to Kansas. Bring back that second dozen. Little Johnny the Cockaroo. I'm a man. I spell am. Hey. Hovorím trikrát som skoro Dobre, čau. padol, ale že tak, že hovorím, serem na to, nejdem. Nejdem. Zobralo mi aj predné, aj zadné, naraz, takto, normálne, a trikrát. Myslím, to sa stane sem tam. Hovorím, ale sa mi to stalo aspoň trikrát. Vieš. Za to jazdu. No jasne. Ešte furt mám nejakú mušku v hrdle, No, Odvtedy. do oka mi strelila. že sa musím napiť. Listen up, just a good old boy, never meaning no harm. Beats all you never saw, been in trouble with the law since the day they was born. Straightening the curves, riding in the hills. Someday the mountain might get 'em, but the law never will. Making their way, the only way they know how. That's just a little bit more than the law will allow. Hey Joe! Videjko, zakývajte. Natáčame sa teraz, toto není fotka. Meteora! Just two good old boys wouldn't change if they could. Fighting the system like a Jew, modern day Robin Hoods. Making their way, the only way they know how. That's just a little bit more than the law will allow. I'm a good old boy. You know my mama loves me, but she don't understand. I keep showing my hands and my face on TV. We love you, Willie.
Čo iné by sa dalo od nás očakávať, ako si vyskúšať ľahký šprint na semaforoch? Totiž boli sme už len pár kilometrov od mora. If you wake up, don't smile. If you take Dobré ráno, okúpali sme sa, lebo sme sa omylom dostali do Chorvátska už dvojkrát, či do Grécka. Kalimera. Ranná voda. Teplotu má asi jak hezle na Olympu zasviežený. Tam. Ešte poď. Ešte poď. Tam. Cítim sa to vo Vysokých Tatrách v decembri, ale je to dobre. Wanna think about times to come, and not about the things that you've done. If your life was Halo, drahí diváci, Krocantúr. Posielam záverečný príhovor z Grécka. Dneska už cestujeme smer domov. Je tu príjemných 20 stupňov, dobre 17 a chalani sa práve dobalujú. Ideme prejsť touto úzkou dierkou s motorkami nejako a pokračujeme ďalej smer Severné Macedónsko. A dúfam, že to dáme veľmi rýchlo, podáme to také 2 hoďky, predpokladám. Hen tam je Tony B. Čau, zakývaj. Tuto je Braničko. Braničko je nachystaný, ten už má aj prilbu na hlave. Marián to tu bol všetko, rozlúčiť sa s morom. Oblízal si more? Bol si ho pozrieť? Jednoznačne. Bol si ho koštovať? Vybačal som si rytmu. Výborne. Takže pokračujeme ďalej. Vidíme sa neskôr. Roman nás musel z pracovných dôvodov opustiť skôr a sám zamieril na cestu domov. My sme na ňo mysleli a držali palce, aby sa dostal zdravý domov. the day's gone. Tony, povedz nám, ako sa cítiš? Vidím, že si plný energie. Tváriš sa jak osratý kvietok v parku. Znovu sa trošku napapal. A idem si pospinkať na diaľnicu. Na nás čaká Budeme robiť na tej asi ďalej. 1 000 000 kilometrov, toto bude nekonečná cesta. Uvidíme. Keď tak zapriahneme sa všetci za Mariana a bude nás ťahať. On má najúspodnejšiu motorku s najväčšou nádržou. A Braničko bude vymazávať chyby. Aspoň budete mať viac predstavu na tým. Áno. Ak nevydrží baterka na motorke zase, že? Marian bude veľa tankovať. A Tomáš bude veľa spať. Ja budem veľa spať. Moje kontrolovať displej. Tankovať nebudem vymazávať, nebudem spať, v podstate mi iba stojí. Chlapci, dievčence, učím sa. Už mažeme. If never I met you, I'd never have seen you cry. Ešte máš šťastné, lebo má po tebe zaujímať. Tom listovať, možno veľmi toho si chlapom. If never I held you, my feelings. My traja sme povedali, že už toho máme dosť. Nájdeme si ubytko v Novom Sade a prespíme. Filip sa rozhodol nasledovať Romanové stopy a pokračoval domov. Odtiaľ tomu to trvalo už len upršaných 5 hodín. My sme to ďalší deň nemali o nič lepšie. Dážď a vietor nás prevádzal až domov. Ale vyspatým, s plným bruchom sa nám cestovalo oveľa ľahšie.
Mama told me when I was young, who sat beside me, my only son. Listen closely to what I say. And if you do this, it'll help you some sunny day. Well, take your time. Don't live too fast. Troubles will come. They will pass. We'll find a woman, and you'll find love. And don't forget, son, there is someone up above. And be a simple kind of man, or be something you love and understand. Baby, be a simple kind of man. Oh, won't you do this for me, son, if you can? Get your lust for the rich man's gold. All that you need is in your soul. And you can do this if you try. All that I want for you, my son, is to be satisfied and be a simple kind of man, or be something you love and understand. To bola potom nádherná cesta. Až sme sa dostali tam, kde sme sa dostať chceli. A to sme ešte nevedeli, že sa dostaneme tam, kde sme sa dostať chceli, lebo my sme o tom, kam sa dostať chceme, ani nesnívali. Že sa tade dostaneme po tej ceste, kadiaľ sme sa tade dostali. Tam sme sa dostať chceli.